dokonca postavila pre Víly dom. Tak sme sa stretli. Vídy a ja sme vtedy... Opatrne. Aj ty zbieraš stratené veci? Ja ich volám nájdené. Kým ťa nájdem, stále viac ťa strácam. Teraz viem, jak blízko vieš byť, kým ťa mám. Chcem ťa v svojom náručí dnes cítiť, rozprávať ti príbehy a mýty. Všetko zrazu má svoj význam, všetko súhlasí. Nevidíš, chcem blízko stáť, čo viac si priať. Spolu kráčame, máme svoj plán, svetom snov, kde nik z nás nie je sám. Nie sme vzdialení, to sa nezmení nikdy viac. Toto je les mrazu. Wow. To je glis. Tak poď, Spike, trénuj. Dobre, dobre. Trénujem. A toto je Spike. Ona je trochu...